Znova prešiel ďalší rok. Veľa sa toho zmenilo, ale úcta nás Lužančanov nie. Obec Stekovské Lužany v spolupráci s miestnymi cirkvami zorganizovala dňa 23. augusta 2020 tradičné kladenie vencov k pamätníku padlým hrdinom vo svetových vojnách. Pán Edeď pokorný, nevýdiš, vyrádáš. Tudom, hoď mérame, kýkme. Pekný hodový deň prajem všetkým. Máme tzv. Hodový víkend pre nás katolíkov. To znamená, že sme oslavovali svätého Štefana Uhorského, ktorý je patrónom nášho kostola. A to znamená, že to je tzv. Hodová slávnosť, kedy veriaci oslavujú to, že majú medzi sebou chrám, ktorý je niekomu zasvetený, a zároveň k tejto slávnosti neodmysliteľne patrí aj táto pietná spomienka na obete 1. a 2. svetovej vojny, teda z obyvateľov našej obce. Ako som už hovoril v príhovore, ktorý som mal, minulosť je už za nami, ako hovorí svätý Pavol, že zabúdam na to, čo je za mnou, utekam za tým, čo je predo mnou. Na jednej strane, že vieme, že minulosť je už za nami a že ju nezmeníme, ale môžeme sa s nej poučiť. Minimálne druhá a prvá svetová vojna nám ukazujú nenávisť medzi ľuďmi a možno ani nie nenávisť medzi všetkými ľuďmi, ako nenávisť medzi pár ľuďmi, ktorá vedela rozdúchať nenávisť medzi národmi. A myslím, že to je dôležité aj pre nás, obyvateľov tejto obce, vedieť si dať pozor na nenávisť, na nelásku jeden voči druhému, vedieť sa prijať taký, aký sme, možno, že nepozerať na seba krivo, lebo prežívame síce čas mieru, kedy Pán Boh zaplať vojna nie je, ale tá vojna niekedy je aj v našich rodinách, vojna je niekedy aj medzi nami navzájom. Akurát hovorím, že vojna vie byť niekedy aj na obyčajnej zábave, kedy sa dvaja ľudia nezhodnú a sa to tam jednoducho nezvládne. Takže myslím, že na tú nenávisť, ktorá tu bola, netreba zabudnúť, ale sa s nej poučiť, aby nebola taká istá aj dnes medzi nami, lebo hoď my tu prežívame mier, vieme, že sú krajiny, kde sa jednoducho bojujú a zomierajú nevinní ľudia kvôli pár nenávistným myšlienkam, takže nemyslieť si, že je všetko teraz už úplne OK, že tá nenávisť zmizla, alebo tá neláska medzi ľuďmi, ale snažiť sa poučiť z tej minulosti, aby sa to už nezopakovalo jednoducho, aby tá neláska neprerástla do veľkého konfliktu. Follow me.